39 centov denne. Toľko nás stojí členstvo v Európskej únii. Toľko každý z nás denne prispieva na jej fungovanie. A teraz je to veľa, alebo je to málo? Dneska sa naozaj veľa hovorí o hodnote za peniaze a preto je na mieste otázka, čo dostávame za tých 39 centov. A samozrejme, tá najjednoduchšia odpoveď je, že sa nám tie centy bohato vracajú v podobe eurofondov, silnej ekonomiky alebo vyššej životnej úrovne. A potom sú tu veci, ktoré sa nedajú odmerať, ako život v miery a v demokracii. A mnohí by ste určite dodali, že veľkou hodnotou členstva v Európskej únii je sloboda žiť, pracovať, študovať kdekoľvek v EU. Koniec koncov ja sám som od svojich 18 rokov žil mimo Slovenska v rôznych kútoch Európy. Ale vždycky som vedel, že sa raz vrátim domov. Vedel som to s istotou, vedel som, že Slovensko je jediná krajina, kde si viem predstaviť, že budem raz mať rodinu, že to je jediná spoločnosť, ktorej rozumiem, ku ktorej mám vzťah a ku ktorej patrím. A presne v tomto vidím možno tú najcennejšiu hodnotu, ktorú dostávame za tých 39 centov. Že byť súčasťou slobodnej a otvorenej Európy nám dáva vlastne priestor si vybudovať silnejší a nový vzťah k našej vlastnej krajine. Po prvý raz možno v našich dejinách sa nemusíme báť alebo pracne si hľadať ako Slováci svoje miesto. Môžeme byť vlastenci a zároveň sa cítiť doma v celej Európe. Môžeme byť hrdí Slováci a Slovenky a zároveň byť sebavedomí Európania, občania globálnej veľmoci. A tieto dve identity, európska a národná, nie sú v konflikte, ale naopak sa navzájom doplňajú a posilňujú. A ja som presvedčený, že takto to cítime všetci, čo sme tu. Ale bohužiaľ, mnohí naši politici si to nevedia alebo nechcú uvedomiť. A preto stále počúvame o tom, ako nám Európska únia okliešťuje suverenitu, ako sa v nej rozpúšťa slovenská kultúra, alebo ako nám nejaký vzdialený Brusel diktuje, ako máme žiť. A títo politici akoby nevedeli alebo nechceli vedieť to, čo my všetci intuitívne cítime. Že Európska únia nie je zahraničie, že to nie je nejaké cudzie impérium, ale že to je náš vlastné hodnotové spoločenstvo, náš politický domov. Ako aj tie predsa zákony, ktoré sa tvoria v Bruseli, ktoré európsku legislatívu tvoria slovenskí ministri, úradníci, poslanci, úplne rovnako ako portugalskí či nemeckí. A títo istí politici akoby nevedeli, že suverenita Slovenska ako samostatného štátu je predsa v dnešnom svete o to silnejšia, o čo silnejšia je Európska únia ako celok z oči voči iným globálnym mocnostiam ako Čína a Rusko. A preto som presvedčený, že potrebujeme nový spôsob, ako uvažovať a hovoriť o mieste Slovenska v Európskej únii. No my zvykli sme si, že sme krajinou, ktorá vždy iba dobieha. A ako keby našim jediným cieľom a zmyslom bolo iba sa niekam pridať do eurozóny, do Schengenu a potom iba sa tam silou mocou udržať. A to je fajn, ale to je dneska už málo. Akoby dnes, 15 rokov takmer po vstupe do EÚ, už nie sme nová členská krajina. Už nie sme postkomunistickou perifériou. A ak sa naozaj cítime ako sebavedomí Európania, tak už sa nemôžeme iba donekonečna sťažovať, že ostatní nás ignorujú, alebo že si nás nevšímajú, alebo nás obchádzajú, ako naposledy, keď sa vybralo miesto v sídlo Európskej liekovej agentúry. Dnes už musíme mať ambíciu sami meniť Európu k lepšiemu. Musíme mať ambíciu byť lídrom a motorom progresívnych zmien v Európe, svojou silou, svojho príkladu, svojich nápadov a svojich hodnot. A skoro by som chcel povedať, že dnes musíme mať už ambíciu, aby Slovensko nebolo štátom, ktoré len dobieha európske štandardy, alebo aj štátom, ktoré tie štandardy raz bude určovať. A ja viem, že mnohí povedali, že to je príliš ambiciózne, že Slovensko je príliš malé, alebo že máme príliš veľa vlastných problémov, aby sme riešili ešte aj tie európske. A že musíme si predovšetkým hľadieť našich vlastných záujmov. A to je presne to, čo považujem za mimoriadne krátkozraké. Napokon nie sú európske záujmy a naše záujmy totožné. Nie je predsa v našom národnom záujme, aby Európska únia, aby eurozóna mala zdravé banky, aby eurozóna zvládla migráciu, aby vedela vyrovnávať rozdiely v životnej úrovni medzi svojimi členmi, aby globálne firmy spravodlivo zdaňovali svoje zisky. Ale najmä, ak hovoríme o naozaj zásadnej civilizačnej zmene v našej vlastnej krajine, ak hovoríme o tom, aby naša spoločnosť bola súdržnejšia, aby naša demokracia bola kvalitnejšia,
aby sme boli pripravení na príchod digitálnej ekonomiky, tak presne tieto isté ciele musíme presadzovať aj na európskej úrovni. Lebo len tak pretrvajú, len tak budú nezvratné. A preto, ak chceme naozaj progresívne Slovensko, musíme zároveň bojovať aj za progresívnu Európu. A my preto urobíme všetko, ja preto urobím všetko a naše hnutie bude hlasom sebavedomých Európanov, hrdých Slovákov a Sloveniek a všetkých nás, čo poznáme tú hodnotu tých 39 centov. Ďakujem pekne.